Vítajte u nového videa, super série. Ako vidíte, už to není cez mobil. Práve to natáčam cez OBS Studio, takže ak tu bude nejaký poriadny lag, tak je mi to veľmi ľúto, lebo môj notebook není zrovna najlepší. Natáčam to cez tú video capture kartu. Je pomerne horúca, ale to je jedno. A ideme na to. Takže toto... čo spravíme? Pojďme do toho nedru. Takže zoberieme si naše diamondy. A tiež je to tier update. A vykraftíme si krompáč. Zoberieme nejakú lávu. A ideme do nedru. Dobre. Bum. Diamant odložím. Tady si vyhádžem bordel. A pojeme na to. Vyhodíme von. Vyhodíme. Vyhodíme tiež. Potom pardon za veľmi zlú kvalitu bude, lebo ja to fakt neviem spoznať. A když vám ukážem, je to tu, metro je hotové. To je také maďarské metro. Užite si jazdu. Takže, to by sme mali. Rýchlo si to zoberiem. A teraz musíme nejako získať lávu. Kde by bola láva? Kde som bol? V kejvke. Alebo v nedri. Ale my v nedri nie sme. Takže to mi bude zbytočné. Ísť do nedru. Neviem sa tam ako dostať. Nemám sa tam ako dostať. Ne, čo tu bol charger? Vyberá, ale čo? Výborne. Cheater klik zafungoval. OK. Vonku. Auč. Jem jedlo. To nezlámá jedlo. Ja, to som o to zhnité meso. Nevermind. No. Aha. Ja som manták. Ja som zabudol. Však. Možno postaviť na portál z toho bordelu. Tak možno niekto nezomriem. Si spravím spír na ochranu. To nepotrebujeme. Ešte nám jeden obsidian zostane navyše. Výborne. Keďže už máme na kopáňu,
Oh. Never mind. OK. Ja som tak. Potom, keby to bol teraz úplne na totálku hrozný zvuk, tak je mi to veľmi ľúto, lebo som, teraz som začal natáčať cez OBS-ko. Ako som hovoril, ešte nám jeden sa zvýši. Ja nemám iron ani flint. OK, ideme pohľadať flint. Ja fakt, asi hlasnejšie. Zvuk, nech ma počuť, lebo ja som tak trochu tížky. Horúčký som. A tu dole, ak sa nemýlim, by mal byť niekde flint a nie clay. No tu. Neviem, to nie je mečku. Gravel. To fakt. OK, asi ten prvý. Papa. Už to má... Aha! Jak nič. Výborne. Vezieme sa metrom hore. Lebo nechcem kráčať, lebo máme málo dura. Nezmení sound efekty na práca. Malý čuník. Sme hore. My sa najeme na toho obľúbeného jedla. Jež fakt. Budem potrebovať strašne veľa jedla. To mi nenapadlo. Budem potrebovať toľko jedla. Budem potrebovať jedlo na to, aby som prežil. Počkej, že zmenili ty sound efekty? Nie, zostalo rovnaké, iba som neuvedal mladé proste. Nevermind. Aha, presne. Tu je. Ja nebudem kraftiť spír, môj chlapče. Nebudem. Ja si vykraftím flint and steel. Okay, nemám jedlo. To bude musieť stačiť. OK, tak poďme. Hurá! Aj dolu sa odvezeme. Ale som proste moc lenivý. A vieš čo? Nie, neodvezeme. Oni tam pekne peši. Zombík. Rýchlo. Jej! Hurá! Yes. Teraz taký krik za mnou. Okay. Dobre, poďme sa pozrieť, v jakom keli sme to. Dúfam, že to nebude niečo zlé. To bolo dosť na prd. Nie som prepared. Ešte som jednu vec asi zabudol. To bolo. Ja potrebujem ticho, buď ticho portál. Čo som to zabudol? Štít mám. Jaj, zlaté topánky.
Lebo ma zabijú. Hoglini, piglini, či jak sa volajú. Zlato by som mal mať. No asi už z tých všetkých railov. Čo som ich všetky použil. Asi budem musieť ísť do tej kejvky. A objavil som novú kejvku. By the way. By the way. Teraz premýšľam nad tým, prečo som proste nepoužil páčky. Presne jedno zlato mi chýba. Vážne. Jojo, to vážne. Dobre, ideme do tej kevky. Bet. Veľmi mi pomohla táto railway, vieš čo, počkaj. Ticho. OK, veľmi mi pomohla táto railway, lebo už nemusím ísť väčšine dole a nemusím strácať hunger. Aj keď teraz asi budem strácať, ale to je jedno. A poďme asi do tej caveky, jo. To je sranda. Bet. Pokračujeme vo zvuku. OK. Máme späť. Co sa tam dať kritikál? A áno, stále som veľmi zlý v tom Nintende. Som trošku špatný. Potom... asi keď prejdeme už ten nether úplne celý, tak asi zväčším tú farmu, nech budeme mať to jedlo. Ale už sa nám mala vyrástla pička. Nám vyrástla? Nie, nevyrástla. Okej. Ale mňa nič nepremôže. Bone meal time! Z tohto si potom budeme mať spraviť zlaté karotky, tým, že pôjdeme do toho... Ja vlastne nemusím ísť do kejvky. Ja vlastne môžem ísť do nedru, rýchlo tam nakopať nejaké tie ingotíky, kým sa mi tam to hore vypečie a budem mať presne jeden ingot. No to ma nenapadlo, ja som trošku hlúpy. Wow, všetci si to uvedomujú. Oh, hopla, name reveal. To je jedno. I can't, nechce sa ani tam ísť. Dobre. Bet, musím to skúsiť. Natáčam to vo veľmi zlých podmienkach. 6 minút už. Tokelgast. Nie. Dneska nie. No si uvedomila, aké je ťažké byť v tom. 10. Shit. Tam je piglin. Rýchlo. Nie. Chodet. Uf. Holy makaróny. O môj Bože. Ohni. Zmizni. Prečo mám moje veci? Čo to má byť? Čo to je? O mám veci. Teraz si naštval.
Teraz si náš správneho chlapče. Čau zombíci, nemám na vás teraz čas. Idem nakopať nejakým piglinom zadok. Dúfam, že sa mi tí veci nezaspavnú. Ja som bol dosť vytočený. Keď má ich na sebe. Sme ich doma. Čo som mal čakať? OK, už je skoro dorazený. Ešte tým páčkom mojim železným nádherným dorazím. Mám krásny krampaček z Temu. Temu není sponzorovaný týmto youtuberom. Prosím, nekupujte si veci z Temu, je to spyware. Danke schön. Okay. Prdolín bratislavský. Rychle zober veci. Alright. Ja som to akurát. No už ho dorazím. Mi zobral aj môj chlapče, počkaj. Bum. A tak, si mŕtvy. Uá. Už mi ide. To myslíš vážne? Helma. Ok, berem si posteľ a rýchlo spravím niečo, čo by som nikdy v živote nespravil. OK? Nikdy. Zoberiem posteľ, dám si rýchlo respawn point, aby sa tí HPčka tomu typkovi neregenerovali a iba ho dorazím. Toto som fakt nečakal, že skápem na piglina. On mi odchádza. On proste odišiel preč. To má byť? On mi proste zdrhol s mojimi vecami. Ja to zrečkvitujem. Tu není, tu som si všimol. Vyšiel tajto, on išiel hore tým kopcom. Neodišiel preč. Prosím. Ja sa nenávidím. On sa asi vyspávam. To fakt. OK. Idem ho pohľadať. Za chvíľku som späť. Som späť. Mám veľmi zlé správy. Nenašiel som toho piglina, takže som stratil celý svoj full iron. Našťastie aj diamantový pickaxe nemám. A typek mi proste zdrhol s vecami. Takže čo mám teraz robiť? Ja som úplne... Jediná záchrana by bola, keď som našiel ten diamantový pickaxe. Teraz si už nenájdem. Som podľa mňa zabral do inventára, alebo sa ten pickaxe už despawnoval. Bože, ja sa nenávidím, ja som taký vôl. Ok, mám ho. Aspoň to mám. Ja idem do toho blbého nedru, až keď budeme nejaké normálne veci. Bože,
sa fakt nenávidím. Jak možno je tak sprostý? A trikrát... Čo sú tu dva bardering traderovia? OK, to je divné. Ja som tak sprostý, prečo som musel zomrieť na toho piglina, prečo som tam musel vôbec ísť? Oh no! Nie, ja končím. Ja končím super sériu, ja na to fakt nemám, Nie. Je koniec, lidičky. Je koniec. Nemám šancu sa dostať domov. Východ to rašnem. Díky. Skeleton nás zachránil. No, som tu. Domov, sladký domov. A viete čo, neukončím to. Ja som tak strašne naivný, že to proste neukončím. Pôjdem až do toho posledného. Lebo super séria. Je to práve orechové. Takže som späť za chvíľku. Pôjdem na off-screen. No, nie na off-screen, ale stopnem to a pôjdem 3 hodiny v kuse majniť. No nie 3 hodiny. Kým nebudem mať full iron. Budem majniť, budem zomierať, budem robiť všetko preto, aby som ten full iron mal. Takže idem na to. Je to tu. Mám späť full iron. Mám ironové veci. Teraz som si vykraftil Stone Axu, lebo tá predtým sa pokazila. Mám ešte 3 zlata navyše. A idem roztrepať. Ideme robiť shit. To je na komplet. A potom samozrejme, keď budeme mať viacej diamantov, tým, že ja pôjdem asi off-screen street miniť, tak... Bombok. Ideme tam. Ja by došla povedať. Stále. Neviem prečo, ale už asi 15 minút prší. Bum! Bum! Aha. Doplň mi nejaký priedličku. Nerojem si sa na túto paničky. Tu som ich pripravil. Takže poďte si ku mňa. Nejdi moji. Aha, jaký sú dobrý. Mne zrazu nič nerobí. OK, poďme späť. Poďme sa vyspať. Už není šialenstvo. Poďme zavrieť nejakého piglina do diery. Nech mu môžeme hádzať bordel. Ale mám za toho ešte väčší bordel. A tak vlastne získame OP veci. Ako napríklad, čo som získal tých 10 randomných nugetiek, ktoré aj tak nepoužijem. Spravím si z nich jeden ingot, ktorý potom hodím tým piglinom, hoglinom, čo to je. Spravím si potion, alebo dostajem potion. Nie, nespravím si potion, lebo ja vlastne nemám brewing stand, takže mi to konečné. Nezabil som žiadny kritik za to. To sa ma opovážil dotknúť. Hej, chlapci, ukludnime sa.
blbí? Čo robíte? Neníčte mi dvere. Chlapci moji, nebuďte ako zločinci. Nechajte ma spať. Zase sa zobudím v kaldrone, je mi to jedno, ale nechajte ma spať. Už ste narobili dosť problémov. Dobre, vykraftím ten jeden golden nugget. A... Čo spojať? To je nejako veľa. Ešte to toľko vecí. Nevermind, budem to musieť spraviť svojimi holými rukami. Som na sebe. Nech sa mi opováži dropnúť niečo zlé. Ja mu zaručím to, že ho rodinu už neuvidí. Prečo? Asi si to nazvem. Ja mám tady pickaxe. Ale ešte nie. Spojím tieto dva ironové. Je lepší ironový. Sice veľmi zlý ironový, ale bude lepší ironový. A bum. Mám lepší ironový pickaxe. Zlušil som ich durability. Neviem, jak sa to robí, asi sa doubluje ten pickaxe. Teraz si skúsim predstaviť to, ktorý proste má ten jeden pickaxe a vždycky vykraftí ďalší, aby spojil tie dva pickaxy. To vážne. Čo to je za kombo? Dobre, nemám na vás čas, takže ďakujem chlapci, papa. Musí... nie. Veľmi si nechajte. Tu nepotrebujem. Jed! Nezničili sa mi tieto panky. Už som sa dal. Keby sa aj zničili. Pozor. Dobre, bagrok. Teš sa na mňa. Lebo si po teba idem. A to sa ti veru páčiť nebude. Mojím OBS štúdiom. O nie. Sheesh. Bad boy. Bad boy. Bad boy. Bad boy. Bad boy. Buď ticho, timer. Obed. Dobre, idem získať nejaké papaničko. OK. Idem získať nejaké rýchle papaníčko, ktoré si rýchlo vysmeltím. Potom sa veľmi rýchlo napapám a potom veľmi rýchlo pôjdem naspäť, lebo asi mi fireball vrazila do portu. Čo to je? Čo to je? Čo to má znamenať? Prečo ten... Prečo mal... železný meč? Wait. To je môj železný meč. What? Vec, budem si kompáče. Tak na to zapomeň. Je to? Wait! Nice. OK. Toto je cool, toto je cool.
Čo spravím ďalej? Aha, chcel som si vypiec. Takže kde mám cobblestone? Tu mám cobblestone, lebo som nemám. Čo som to ja za youtubera, ktorý nejak... Počkej, Zoglin. Čo to bolo? Zoglin, Piglin, ja neviem. Práve ničím a idem zjesť jeho bratova cesta. Neviem. Ale jak som ho mohol zabiť železným krompáčom? Som proste takú provozovnú minibejsku. Bum. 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 Vykouli. To je stačí. Matematicky vypočítané. Majú to spočítané. Ma nevideli v mojej pravej hnevovej forme. Teraz ma uvideli v mojej pravej forme. A zabudol som. Odporúčam. Je to veľmi dobré. Vďaka tomu môžeš takto natáčať krásne. Dohrám to na Nintendo žije. Wow. Bagrok. A teraz to mám cez OBS Studio Screen, takže... Tak trošku špatné. Nevidím na to absolútne. Takže to mám dosť. Ok, keďže som už pomerne dosť vybavený, ideme tam. Ideme ich nakopať. Ideme ich vykopať. Ideme ich kopať. Ideme sa zabrať na prvé v Minecrafte. S tým pomalenskom. S tým pomalou, jak myškou. Čo to je vlastne? Si nemôžeš spraviť nič. Všetci tam. Ja som vlastne v tej hre. Nie, nevykopám. To radšej to nevykopám, nemám s tým dobrý vzťah. Elna! Sobák. Opováži sa dostať do mojho sveta. Au. Au. Jak ty malý šmejdi ma budú? Chlapci ochrani. Ok, deal. To teda fakt potrebovalo. Nie, on mi to zobral. Počkaj. OK. Takže stalo sa nemožné. Získal som všetky svoje veci. Asi na druhý attempt. Ja štít nemám na sebe. Nahrávanie som zapol hneď, jak som všetkých tých
mobákov zabil. Neviem, jak sa mi to podarilo actually. Ale podarilo sa mi to. Že ja som legit. A neviem, čo by som teraz mal robiť, ale určite nejdem tam. Ani nejdem sem. Sú to samí gásti. Kde ťa tam nalákam? Deal? Máme trade? Máme trade? Ej! Fakt, že nie. Fakt, že nie. Fakt, že nie. Fakt, že nie. Dneska nie. Adios. Ha! Som zdrhol. Skeleton! Sprintuj. Okay. Takže že nie. Vážne. Do prvého domu, ktorý vidím, zaplatil všetky tvoje díry, ktoré si spôsobil. Zavri za sebou dvere a lahni si tam. Ale nie, sú tam mobáci. Jedinčan. Ochráň ma. Bet. OK. To bolo dosť tesné. Ale ja už nemám jedinčanov. Všetci moji jedinčania pomreli. Lebo ja moták som ich buď zabil, alebo ich zabil. Jo, GG. Všetci sú mŕtvi. Dokonca aj tam ten jeden. Takže Iron Farma nebude. Ja sa z tohto opustím. Čo tu dám robiť? Fire charge. Bet. Mám raport. XPčko. Ja som mal level 15. Či koľko? Lebo to mi potom nevychádza. Dobre, asi to ukončím. Ukončím to príjemným papaním. A tým, že použijem tento fire charge na taký strom. Pokuta za oheň? Možno. A vlastne toto sa dá vystreliť. Tým, čo to je? Tou vecou. Neuveriteľné pomenovanie. Bžum. Budeme sa pozrieť krásne, ako to horí. Zehnite.
OK, vrátim sa sem za chvíľku. Nie, už tam ten strom nebude. What the? Je práve virus scan prebiehol cez obrazovku. Čo to bolo? Viem, že nie na Nintendo, ale na notebooku. What the heck? To dosť random. Dindun, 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 dindun. Preď, čo to je? Mne sa proste, čo to je? Čo to bolo? Vypni sa. Ty Discord. Okay. Problém vyriešený. Budeme sa pozrieť na to. Že to není fire spread. A je. OK, toto bude krásna podívaná. Vidíte, aké krásne. Toto je ako sa zbaviť všetkých problémov. Nechaj ich zhorieť. Deti, a preto nezakladajte ohne. Ten kôň iba na mňa tak čudí. Nebudeš na dlho. Á, to je rýchly kôň. Oje, prečo je taký strašne rýchly? Mi nevychádza. Opa, opa. Ej. Nedespavni sa, chlapče. Idem si po toho Wandering Tradera. Idem si zobrať nejaký lead a ochočím si koníka. No, tu si. Môj dobrý pani. Som snažil zabiť tým, že mňa polovajú. Ja si nevážne. To je asi najhorší mob v celej hre, ktorého by si mohol mať na ochranu. Lamu. Reálne na čo ti to je? Je to pomalé. Je to na nič, nemôžeš to ani riadiť. Nemôžeš s ním robiť nič. O, môj ultra rýchly koník, neutekaj. OK, bet. Mám ťa. A mám ťa. Teraz te môžem jazdiť kam chcem. Čau. O, on ešte žije. Let's go. Nezdrhni. Nech ťa netreskne, nepotrebujem. Pomalejho konia, skeletolovejho. OK, toto nepotrebujem, to si môžeš zobrať ty. Toto bolo. OK, pochočím si koníka, nech to má toto video aj nejaký zmysel, nech aspoň progresujem. Lebo čo som spravil vlastne za toto video? Prišiel som o armor asi dvakrát. No, dvakrát, áno. Prišiel som o neho dvakrát. Iba raz som ho získal naspäť. Potom dostal som sa do nedru. Dobre, to je fajn, ale proste hneď za tým ťa proste zabije. Nejaký piglin, ktorý ti zoberie armor a zdrhne preč. To proste bolo... Čo to bolo? On ma proste ukradol. Normálne, že došiel, zabil ma, okradol ma. Kámo, toto bol nejaký hollywoodsky zlodej. Čo to bolo? Typo proste došiel, zabil ma, zobral veci, zdrhol. Aha, to je stále tá helma. Sa ešte nespal? Nevychádza. Na to mi nevychádza. To si odložím. Som to chcel spraviť? Som to zobrať... nie, emeraldy. Toto. Zobrať ho. Vykraftiť si. Sedlo... Nevermind.
jedno sedlo, jeden leather armor. Na čo som spravil leather armor, ale vyzerá to cool. Ten leather armor nafarbím na bielo. Lebo mám bone meal. Z nejakého dôvodu. Tu rozpravím biele farbivo. Kde to je? Aha, to je tu. Nature. This is segment Discovery Science. Bum. Tak to zobereš, položíš to sem. To zobereš, položíš to sem. Oh. Nevermind, bielý koník armor asi nepojde. Zavný. Škoda. Škoda, sny sa nenaplnili. Bielý koník armor. To bude vyzerať, aký som má ironový armor. A keď v skutočnosti mám skoro žiadne. Ach, takto som sa cítila ja, keď som začala. A ďalší koník. Lenže ktorý je rýchlejší. OK. Danke, papa. Čo som to? Bez komentárov. Aha, ono to ešte horí. To je môj horiaci strom. Horí strom. Nie je to. Čo vlastne? Skrotím si trojsrdíčkové okulníka. Čo má iba 3 srdíčka? Fakt, že si mal. Čo? On si ochočí. Ó, ten je rýchly. OK, ten je dosť rýchly. Speed. Wahá! Drifty. Aha. Výborne, tak ho zase zalím. A idem sa vyspínkať do postele v opustenom meste s jedným dedinčanom. Teraz mi napadla taká divná vec. To je jedno, OK. Asi pôjdem spraviť z tohto bone meal. Nie z tohto. A potom, pardon za divný hlas, som trošku chorúčký. Lebo je mi zimka. To robím na zemi, lebo nemám priestor na taký obrovský setup. Zoberieme mrkvičku. Aha. Ups. Bum, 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 bum. Nevermind. Raz, dva, dám sem. 3. A poďme vyhealovať môjho koníka. Nech má viacej HPčok. Ako 3, reálne 3. Doslova pesťou ho môžeš zabiť na koľko? 6 hitov? Zombík ho zabije na 2. Už koľko máš? Aha! Jak som zvykol.
Zázrak. Aha, on ich má plné. Mám takéto HPčka. Dosť málo. No to je jedno. Aha, prečo to jem? Však to môžem zasadiť. Môžem z toho mať väčší užitok. Premýšľaj ako biznismen. Zacítim jak z toho baby šéfa. Ten rodinný podnik, čo tam bola tá týpkyňa. Týpek, čo išiel do tej školy. Dobre, teraz prezradzam, bacha, spoilery. Týpek išiel do tej školy a proste, že vymenili si to na žltú skupinu, takže išiel s malými deťmi. Normálne týpek spravil, že kondition. Tento má podľa mňa rýchlosť, tak sa ultra rýchlosť. Uá. Ktoré teraz sa ultra rýchlo presúvam. Wow. Preskúmal som rôzne miesta mnoho rýchlejšie. Jump! Oh. Jump! Oho. Jump! Donkey. Vlastne teraz môžem aj použiť ten spear. Však rozbehnem sa na neho, namierim na neho a prejdem proste cez neho. S tým diamond spearom, keď si spravím. Jo, to môžem one-tapkovať mobov. A takže pžu. Každopádne, stratil som teraz jeden líder, to je jedno, mám druhý. Aha! Dobre. Chlapíka tu uviažem. A ďakujem vám, že ste sa pozerali na tento špeciál. Ak ste sa dostali až sem, tak ste úplne nesmí fanúšikovia. Samozrejme, prajem vám trošku veselé Vianoce. Ja som na Vianoce dostal teda tú video capture kartu, ešte som dostal nejaké blablabla. Nezabudnite mi dať, prosím, veľmi vás žiadam like a sub, veľmi mi tým pomôžete. Reálne takto ma zachránite. Asi si dám od super série chvíľku pauzu, ako bolo vidno, trošku som rage quitoval. A dankeschön, že ste sa pozerali, veľmi si to vážim a čau.